Zámerom mesta Žarnovica je zlepšovať podmienky pre zvyšovanie bezpečnosti, pocitu istoty a spokojnosti svojich obyvateľov a návštevníkov. Za týmto účelom sa uchádza o finančné prostriedky aj z Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. V máji roku 2017 mesto spracovalo a podalo žiadosť na podporu projektu, ktorého cieľom je rozšírenie a modernizácia monitorovacieho kamerového systému. Už v roku 2010 bola vybudovaná prvá etapa kamerového systému, ktorá pozostávala zo 4 kamier a z centrály. Ďalšie rozšírenie bolo v roku 2015 a 2016. Predmetom tohto projektu alebo tejto žiadosti je rozšírenie kamerového systému o ďalších 10 kamier. Mali by byť monitorované ďalšie 4 oblasti, a to kamera umiestnená na ulici Bystrickej, monitorovať križovatku s ulicou Partizánskou, ďalej na ulici Mierová v blízkosti kultúrneho domu, ďalšia na ulici Fráňa Krála a ďalšia na ulici Kľakovskej. Celkové výdavky projektu sú predpokladané na necelých 20 000 eur a Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky podporilo tento projekt dotáciou v výške 10 000 eur. Ďalším projektom, ktorý bol zameraný na podporu bezpečnosti, je projekt prístavby hasičskej zbrojnice. Dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica takisto napomáha udržiavať bezpečnosť v meste Žarnovica. Základným predpokladom pre úspešné plnenie úloh na úseky prevencie pred požiarmi je pre vykonávaných dobrovoľným hasičským zborom je adekvátna technická vybavenosť, údržba tejto techniky a takisto príslušné uskladnenie. Preto mesto Žarnovica vypracovalo projektovú dokumentáciu a podalo žiadosť o podporu projektu na prístavbu hasičskej zbrojnice. Celkom by mala byť rozšírená užitková plocha alebo skladovacia plocha o viac ako 37 metrov štvorcových. Celkové predpokladané náklady projektu sú vo výške takmer 36 000 eur a Ministerstvo vnútra podporilo tento projekt dotáciou vo výške 30 000 eur. Oba tieto projekty momentálne sú vo fáze prípravy podkladov pre verejné obstarávanie na zabezpečenie dodávateľa jednak prác stavebných a takisto vlastne rozšírenia monitorovacieho systému a oba projekty, predpokladaný termín je do konca roka 2018. Po jarných prázdninách, ktoré využite hlavne na regeneráciu a doliečenie sa po chrypke, čaká našich žiakov z Arnovickej základnej školy na ulici Fráňa Krála regionálne kolo vo futsale, kde sa stretnú víťazi okresov Žarnovica, Žiar nad Hronom a Banská Štiavnica. Ako som už spomínala, okres Žarnovica budú reprezentovať chlapci domácej základnej školy na ulici Fráňa Kráľa. Regionálne kolo sa bude hrať na strednej odbornej škole v Žarnovici, a to 1. marca. Prehúpli sme sa do druhého pol roku, takže chcem dať do pozornosti hlavne deťom, ktoré sa ešte nezaradili nejak do záujmovej činnosti. Ak máte chuť, čas, tak nech sa páči, u nás sa môžete prihlásiť do záujmových útvarov kedykoľvek, u nás nikdy nie je neskoro. A takisto upozorňujem, aby ste nezabudli na zaplatenie členského poplatku v druhom pol roku. No a ešte taký menší oznám, ak máte záujem o cvičenie vo fitklube, nech sa páči, u nás je možné aj v dopoludňajších hodinách. Srdečne vás všetkých vítam. Ďakujem. Vážení diváci, už v minulom čísle Monitora som vás informoval o súťaži s drevenými lopármi pod názvom Lopár turnaj, ktoré organizátorom je športový klub Žarnovica v spolupráci s našim oddelením kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica. Dovolím si zopakovať, že súťaž sa uskutoční už najbližšiu sobotu, to je 24. februára, a je určená výhradne pre občanov nášho mesta, samozrejme vrátane jeho mestských častí vo veku od 18 rokov. Súťažiť sa bude v dvojhrách mužov i žien a na základe poradia v týchto dvojhrách sa bude potom súťažiť aj v štvorhrách. Lopáre na hru poskytne športový klub Žarnovica a vyrobila ich stredná odborná škola Žarnovica. Súťažiť sa bude v priestoroch športového klubu Žarnovica v stredisku paralympijskej prípravy od 10. hodiny
ale prihlasovanie a prezentácia budú už od 9:15 a o 9:45 sa už budú losovať dvojhry. Ďalšie informácie sú na webovej stránke mesta, respektíve poskytne ich magister Luboš Dobrodka na mobilnom čísle 0908 912 217. Ďalšia športová súťaž má názov Hutiansky pofašiangový turnaj v stolnom tenise. Jeho organizátorom je aj tentoraz občiansky výbor mestskej časti Žarnovická Huta v spolupráci s naším oddelením kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica a uskutoční sa v sobotu 3. marca v čase od 13. hodine v miestnosti PAP Uraka mestskej časti Žarnovická Huta. Počet súťažiacich bude v rámci priestorových a časových možností. Ďalšie informácie poskytne pán Jan Jančok, číslo mobilu 0903 443 783 a pani Helena Richterová, číslo mobilu 0903 890 238. Viackrát, a vlastne už to bolo takmer tradíciou, sa v januári konal novoročný koncert dýchovej hudby Hodrušanka. V tomto roku tak tomu nebolo. Fanúšikovia tohto žánru i dýchovej hudby Hodrušanka si však na svoje prídu, a to na koncerte, ktorý bude v nedeľu 4. marca o 16. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici a názov tohto programu bude Hodrušanka ženám. Hosťom tento raz budú žiaci zo základnej umeleckej školy v Žarnovici. Vstupné bude 4 eurá a predpredaj vstupeniek začne už od tohto piatka, to znamená 23. februára na Mestskej knižnici Žarnovica, číslo telefónu 045 321 24 20. Spoločne s dýchovou hudbou Hodrušanka veríme, že tento raz bude oveľa väčší počet divákov, ako tomu bolo na minuloročnom novoročnom koncerte. Dávam do pozornosti, že oficiálny termín tohtoročného týždňa slovenských knižníc je od 5. do 11. marca. Naša knižnica bude mať viacero podujatí, najmä pre deti. Viac informácií sa môžete dozvedieť na našej stránke mesta v časti Mestská knižnica. Zdôrazniť si však dovolím skutočnosť, že aj tento raz budú môcť noví čitatelia počas celého týždňa slovenských knižníc získať ročné členské bezplatne. Keďže tento týždeň má aj náš kraj jarné prázdniny, želám všetkým žiakom i učiteľom, aby si ich poriadne a v dobrom zdraví vychutnali a s plným elánom sa vrátili v pondelok 26. februára späť do svojich školských zariadení.